ideme po veľkých dodávkach, po veľkých prachoch a veľkom pokušení. Russell Crowe. Stále nemáme žiadne solidné dôkazy na nikoho z tej tabule. Nikdy nežil americký sen. Prisahám, že vyťahnem pištoľ a napalím vám to rovno do palice. Ale v skutočnosti... Dorite, kto je to? Bol výnimočný policajt. Americký gangster. V sobotu o 23. na Jojke.